Takže ja dnes idem navštíviť ostrov Isla Mujeres. Dostanem sa tam týmto trajektom. Hola, hola, buen día, bienvenido, adelante, por favor. Thank you. Je to z prístavu v zóne hoteliera. Cesta trvá nejakých 20 minút a obojsmerný lístok stojí 30 dolárov. Takže takto to vyzerá na ľudí. Je to príjemný klimatizovaný priestor. Takže my vyrážame na ostrov Isla Mujeres. A takéto inštrukcie dostávame na lodi. Naša loď zakotvila na ostrove Isla Mujeres a ja idem spoznávať nový ostrov. Znovu niečo nové, teším sa. Hola, paseíto de la isla, grave snorkeling. De la isla, formación. Torque familia, paseo sin ángeles, torque. Ja som sa vybral na ostrove Isla Mujeres do centra, na centrálny beach, na centrálnu pláž. Všade samozrejme ponúkajú takýto odvoz, prenájom. Carrito de golf. Ako hovorím, cesta na tento ostrov z zóny hotelera trvala 20 až 25 minút. Príjemná jazda, docela nové lode, klimatizované priestory na lodi, perfektné WC. Tento ostrov má rozpätie zhruba nejakých 8 kilometrov. A toto je krásna piesočnatá pláž Centro. Naozaj krásna, s bielým pieskom.